Sme na prvej poľskej pumpe za poľsko-slovenskou hranicou v poľských Tatrách. A také sú tu ceny. Liter benzínu v prepočte euro 55. Liter dízlu euro 75. Sme v Poľsku, kde vládne, prepitujem, liberálno-konzervatívna vláda. Vláda, ktorá už dlhé roky nedováža žiadnu ruskú ropu. Vláda, ktorá nechodí za Putinom do Moskvy na návštevy. Vláda, ktorá je síce kritická voči Európskej únii, ale presadzuje poľské záujmy a robí reformy, vďaka čomu Poliaci majú vyššie platy ako na Slovensku. A majú aj nižšie ceny pohodných môd. A ako je to v Ždiari, na druhej strane hranice? Poďme sa pozrieť. Už sme na druhej strane hranice v Ždiari a máme tu takéto ceny. O 15 až 20 centov vyššie na liter. Vládne nám sociálna demokracia, ktorá robí politiku na všetky svetové strany. Premiér už bol 3-krát u Putina v Moskve, vraj nám vyjednal lacnú ruskú ropu, ale ceny máme vyššie ako v Poľsku. Máme vládu, ktorá rozkráda eurofondy, máme vládu, pri ktorej máme horšie cesty ako v Poľsku. Toto je realita a rozdiel medzi Slovenskom a Poľskom na konci augusta 2026.